Takže čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom videu. Toto je moje prvé video na tomto kanáli. A dneska si zahrajeme v Brawl Stars, lebo som už tam napísal do môjho YouTube kanálu, že budem mať Brawl Stars a Minecraft, ale väčšinou Brawl Stars budem hrať. A ináč je nový season, no ešte nevyšiel ten nový season, ale už je nový background a v shope už vieme kúpiť Barryho a o chvíľu ho aj vyskúšame. A tu sú aj hypercharge na Emza, na Pipera, na Rico, na Angelu a na Frank a na Barleyho a ešte na Gayla. No hej, a kto pozeral toto Brawl Talk, tak vie, že toto Frank má veľmi dobrý hypercharge, to je veľmi silné. Ja by som to kúpil, nemám na to gemy, takže hej. No a v shope mám niečo free, o chvíľu to pozrieme. Počkajte, daily freebie 5 kreditov, toto je veľmi málo. No, poď už, no konečne. Ale prečo mi to tak seká? No ešte mám tam 15 coinov. No a teraz si vyskúšame Barryho. Pôjdeme tu na, hej, tu na je Benny. Ideme s nimi, jeden training ground. Ja som zvedavý, či on bude dobrý, či nie. Ale on je support, nie artillery, to neviem prečo. Jaký je on dobrý. Ľudia, on je veľmi silný. Ale to je zle, že je gay. Ale on je veľmi silný, ľudia. Čože? Čo? To je jak to čistý Barley. Taký je jak Barley. Ale je gay. Ale dobrý je. No dobre, tak dáme exit, lebo sme ho aj vyskúšali. A teraz ideme s blokom. Počkajte, dám si tento skin, lebo tento skin je veľmi dobrý na bloka. A keď ste pozerali Brawl Talk, tak hej, prídu na 1 mesiac, no nie, na 19 dní, megaboxy ľudia. Takže ja sa extrémne teším. A teraz ideme solo shutdown, ale ešte toto som nezaklejmoval. No a poďme. No, tu sme v toto mape. Nie v mape, ale v meče. No poď. No poď. No čo sa bojíš? Nechoď preč, ja ho s blokom ho zabijem, že blok je veľmi silný. A ja na neho mám ten hacker blok, aj to vyzerá veľmi dobre. Ako vidíte, tu mám ten emote. Nie, a už som aj zomrel s blokom. Tak teraz chodíme s Edgarom, lebo Edgar je veľmi silný. Ja ho aj mám, počkajte, ideme Edgar. Ja tu je Edgar. No, nie, teraz nejdeme solo shutdown, ale ideme knockout milujem, to je podľa mňa veľmi dobré. No a ako vidíte, som golden manked. A hej, išli sme knockout, no poď Edgar, no nie Edgar, Buzz. Ja na neho počakám. No poď, ne. Dobre, zabili sme ho, ale aj on mňa. 2v2 je, 2v2. To sme podľa mňa prehrali. Daj nám aj to chvíľu zomene. Dobre. 2v1. To musíme vyhrať. Buzz versus Dynamite. To neviem, ako som volá. Ale Buzz je silný.
Ale nebudem tu načakať. Toto sme už prehrali. Ja neprehrali. Dobre, teraz je druhý round. Máme už aj super power. No poď. Ja radšej na baze nejdem, lebo baze dobrý. Dobre, zabili sme Edgara. To ma kopíroval. Lebo ja som Edgar. Nie, toto sme už aj... No, ľudia, toto match sme aj prehrali. No ešte sme neprehrali, ale tento round. Toto už netreba prehrať. Nie, že toto prehráme. Musíme to vyhrať. Dva vetvy, ľudia. Ja sa bojím. Nie. Čo robíš? Daj nám aj zabij ho. Nie, nechaj ma. Nie, 3v2, 3v1. Toto sme už prehrali sme to. Nie, match over, round lost. Toto sme prehrali, ale nikdy nevyhrávame. Teraz idem k Leon, lebo Leon je fakt silný. Aj je legendárny. Ideme s ním solo shutdown, to musíme vyhrať s Leonom, lebo Leon je legendárny. A neviem prečo, ale nedali, no ak ste videli, jak som skúšal Barryho, tak tam ešte toto mal prísť druhý brawler, taký mytik, sa volá Clancy a on tam není. Ja som ho tam pozeral, on tam nikde není, ľudia. Takže až on nepríde do nového seasonu, neviem, ale ja som ho tam nevidel. Pri brawleroch. No poď, Ginny, ja sa zabijem, máš veľmi malé HP. No už aj zomrel. Tu je Kit, no poď Kit, čo sa bojíš, že ťa zabijem? A som zabil Kita. No toto musíme vyvolať, lebo je shutdown. No kde si? Máme tento. No ale kde si? Poď už. Nevidíme ho. Nikde. Ale kde je? Ja na ňo nebudem čakať. No tu je konečne Glyph. Dobre, teraz ma nevidí a teraz ho bude vidieť. Až sme to vyhrali, ja vám hovorím. Ja som vám hovoril, že to vyhráme. No, ale dosť veľa questov máme. Dobre, super, na nič. A pozerajte, koľko questov mám, to je fakt veľa. Ale napíšte do komentáru, či sa tešíte na nový season, lebo ja veľmi. Prídu megaboxy. Megaboxy sú veľmi dobré, nebude asi pásť, čo neviem. Asi vyberú pásť a budú len megaboxy. Hej, a poďte do tohto klubu, volá sa Janícky gang. Je to veľmi dobrý klub. Hej, je dosť dobrý, čiže... No, takže teraz poďme... Dobre, ideme ranked, ale nie, že prehráme, lebo pozerajte, koľko som prehral. Nechcem byť Silver 3, lebo aj tu som toto nevedel získať gold jednotku, lebo som stále prehrával. Aj tu vidíte, že koľko som prehral. No takže poďme ranked. Ale toto už musíme vyhrať, lebo my nikdy nevyhrávame rankedy. A knakal, tak na knakal si beriem Broka, lebo Brok je veľmi silný, aj veľmi dobrý skin má. No poďme už. Tu sme v mape a tento map je veľmi hnusný podľa mňa. To je taký gejovský map. Hej, nechcem vás uvažiť, kto má tento map, ale mne sa to nepáči. Toto je taký gejovský map, ľudia. Ale fuj, jak to vyzerá.
Fuj, tak to vyzerá ľudia. No poď pomôcť. No nepomôcť Angelu, čo sa bojíš? Nie, o chvíľu zomiem. Dobre, Mandy, nie, to je Lala, nie? Lola. No poď Angelu, zabijeme ťa. Či čo? Čo sa bojíš? Počkaj, Angelo je ísť tam. To jaký? No to je dosť opäť. Ale všetci hovoria, že Angelo není silný. Ale on je silný, ináč veľa dimičov dáva. On som aj zomrel. Toto nevyhráme, lebo Ems to nedá. Máme Angelo versus Piper. Však Piper, ona je jaká silná. Na Piper by sa oplatilo kúpiť si Hyper Charge. A čo vyhrali sme to? To jak? No ale nie Ems ich zabila, ale... No, toto je druhý meč, aj toto a podľa mňa vyhráme. Poď Angel, nie, počkajte, nie, ja o chvíľu zomiem. Jo, nezomrel som ľudia. Slovo som zomrel, mal som niekoľko 400 HPčka. No poď Lola, alebo ako sa volá, neviem ako sa volá, ale viem, že je Mythic. Dobre, zabijeme ho, vyšlo. No poď. Ne. Počkajte. A... Nie, zabili sme ho do licí. Nie. Toto. 1v1. Angelo versus Shelly. Oj, toto nevyhráme. Nie, toto je není Shelly. Toto je niekto iný. Neviem, ale aj toto sme vyhrali, ľudia. Aj toto sme vyhrali. Vyhrali sme to konečne. Konečne tento ranked sme vyhrali. A niekto liveuje. No, ja to nebudem teraz pozerať. Ale no dobre, teraz ideme aj zase ranked. Aj toto musíme vyhrať, ale nie Bounty. Bounty neznášam. Ja neviem, kto má mať Bounty, ale ja to neznášam. Koho si mám dať? Mortis, ak si jedráva. Dáme Bonnieho. Ona je silná. A viete o tom, že Bonnie a toto Janet sú toto sestry, oni sú sestry. Aj tak viem, že aj Edgar a Colette, aj oni sú sestry. A Colette je do Spike, lebo keď Colette je epika, keď budete, on v ruke má taký akože taký, neviem čo je to, ale neviem ako sa to teraz volá, ale má v ruke niečo a tam má srdečka, tam má Spike napísané srdečka. Taký akože list, čo má tam, to ani ja neviem, ale viem, že tam má napísané, že Spike srdečka. Lebo hej, Colette je do Spike, ale Spike on je kaktus, mone. No poďte na mňa. No to musíme vyhrať ľudia. Tak sme lepší. Že tu je Spike, máme Spike. Nie, ale som zomrel, toto sme už nevyhrali. Oj, toto sme už nevyhrali ľudia. No poďte už na mňa. Počkajte, dám toto. Prosím, nie. Hypercharge, nie ľudia, sme to už aj prehrali. Keď niekto zomrie, hej, prehrali sme to. Fú, ľudia, sme to prehrali celé. No a ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. Čaute.